No ty si zás kameru na to, tak aby sme sa usmívali teď. Môžeš byť aj zamračený, ale ty máš dôvod sa usmievať, kdežto ja sa budem mračiť. Dobře. Podporu? Sam to zle natáča, tam to musí. Jo. Možno viac. Včera nějak tak mě to štrejchlo, ten běh a někdo za rakostí až za... Každý máme jiného koníčka. Pravda. Co tam děláš, prosím tě, takovou dobu? Co tu s nami zabávaš? No, kecám. Čas ti beží. Že má něco z páteří, já to budu na práci. Hobby, dobre. Aký servis má nesieva, že Tomáš? Tak čúsni. Totálny vzor. On čo to má natočené? Podáme oficiálny protest. Chlapci, je to v regulách všetko. Ale my nie sme v regulách. Počko. Tomáško, to sa hovorí ocko. No ocko ti poviem, blesk. Tinku ešte máme odfečený. Ale to ťa rozpiluje. Vidíš ho? Už nevím, tady je to dost blbě, jako pro mě ne, pro tebe taky ne, ale kdo bude vyšší, tak má smůlu. Marky sa zostala doma. Žemrika to sejmujú. Ale bol šťastný včera, prevelice, ježiš. Dobre, strel cez 200, tak bol spokojný. Ale... Oj, 2 týždne, 20 som nesem strel. Vidíš, že to je práve asi ono, ten oddych si potreboval. On. Ty to som drevorubač.
Ty to je poloha. Vydrž. Je tam? Hore kúsok, že? Ťahni to, pandelovo. Daj na to, tlač do toho. Nahrávam. Nahrávam. Hlavne jeho nahrávil. Áno, áno. Není mu hlavu vidieť. Choď tak bokom to minu, aby ho bolo vidieť, aby tam tí konáre nezavadzali. Tak poď tak, tuto, jak je ten papier, zelený. Ty už do toho všetci keď sa vedeli si vytáče. Dobrý. Vidíš ho? Ukázaná je, aký tam mali halový terč. Keď dízek vypadali. Slovám Bratislava, tú reklamnú logo. No práskni ho. No nevidieť toho moc. Dá sa to tu niekde priblížiť, že? Priblížiť sa to dá, ale neviem kde. Tento. Hej. Ruka skúsim ešte. Díky. Tak. Nepoznáte teda Dunaj? je taký istý zásah, jak do toho leva, čiže to tam bol tiger. Gráboška. Kurňaci.
Pizda. Dobre, no. Jak to kurwi. Čo si môžeš ísť do prdele? No a tak nič. Máš to, kurva, nebuď nervózny. Čo by vôbec nie bolo? Mám na háku. Úňa celú dobu. No je. Jurko, kurva, sa neží. Tak to tak, že stejne mistrem budeš. Ne? My to robíme otvorené, čože aké... Láco mi tvrdil, že neexistuje. Ne? Počkaj, minulý rok si tak dopadol. No, ale letos mi to rýchlo zás. Jo? No. No tak, buď kľudný, nevidíš, že práce povedal. Říkám No tak, pozor, ale však sú tam ešte ďalší. dobře, ale tam už byl větší. Polakovi, že tam ešte... A to ako vyhodnocovali? Toto ti dali z vás cenu, či ako? To tam z toho pověku čekám do příjmu. Nevíme, co Ako vítěz pretekov? Ale ste ma ukludnili. Nasrát! Jedno majú také majko, ako majú. Oni to vyhrál Mercel, Jožko, a on potom to nechtěl, oni se tam tahali, že o tu medaili, on to nechtěl, že to není pravda. Fakt? Že my jsme zůstali všetci jak... Ale akože nerozumiem tomu. No, vidíš, jak to sa rozumie. Dobre. Aha, dobre. Doprava si to strol.
Pánečku, tam niekto aj 10 trafil. Ďuričo, ty nám potom požičiaš tú kazetu? Áno, áno. Výborne. Urobíš z toho zostrih na CD-čko? To neviem ešte. Lebo som to ešte nerobil. Ale iste. Budeme sa tešiť všetci. Áno. Niekde tam. Dáš nám ho späť? Nedám. Počkej, poďme dolu, na robčo možno zvydáno, tam nedáme. To je nejaká demoličná čata toto. A my ideme poviem, prečo sa nám nedajú. Prestanú terte, čo? Áno, robia si tu úplne to. Však ja sú, no vlastne nikto tam vlastne do toho nelíce. Ja som sa vám poklonila, hej, ak by ste chceli to vedieť. Až. Kamene. Aj. Ale vidno pekne odtiaľ, to dobrá pozícia. Vidieť môžem, ale keď netrafím, mám počítať. No. Tak si vyber. Pôjde. Dneska som ho zabrúsil, takže aj mu slzy vyleteli možno. A iné telesné tekutiny. Ja som ho včera tak zavalil, ale nešíbrite, nič sa mu našťastie nestalo. Tu potom zlomil jeden. To budeme aj v televízii. Jeden medvedieváci chota. Ty z toho chceš štyrikovec? Nie z nejakého opačného smeru. Ja som vyťahol ešte medveďa dole od bazénu a ja som vybral toho voka z dola. Ale potom Aj tu a boli Dobre, asi niečo zoberám, sa to nezme. Akurát včera Želieska ma rozprával o tej rodine manžel s manželkou v tej Amerike, neviem či v Colorade či kde, jak tých grizzlyov točil
a že jak ho zabil ten grizzly. Uspala ho tá baba nejakou narkotizačnou, že prišiel k nemu, bachol mu jednu hlavu. No, také veľké no. Taďal to, Karol, ja taďal to hodím. Obidva Martiny, nie? A Black Widow aj... Nie, Black Widow je Black Widow. Martin je Martin. Martin je úplne iná. Vážne? Áno. Taký stroj som v ruke nevidel a hovoril, že stál $1300. To je dosť. To je dosť. Dosť, ale asi to má... Lacko potrebuje autošku, Lacko. Keď si tak včera pekne hral, jej, no tú, čo zabil tú pesničku, ty tú, čo si začala aj spievať, no tak tá nemala chybu. Áno, len tam nemala Slováky, tam vedel len teda aha, no škoda, no, tá bola fantázia, pekná. A nenapísal som si ten text a kade chodím, tak ten text nájsť není. Není, hej. Možná, že ju Že podívám na politiku. Lebo to poznáš. To si pamätám, ale nikdy sme to ja nakoniec nepísal. ale Šla za náma na metu a tatko me vyhodil. Perinu mi zobrala. Diví se na výsledky. To je dobré, kameru máš jednu, že? Vidím, že ťa to moc baví. skutečný člověk. Tady byly ty šípy, Pojďte se, já mám hrozný rozptyl bez srdce. Já určitě bych na ty věci. Ne, v pátek nebo v pátek. Predáva ešte také dovažovanie, že si tam môžeš naložiť. Ale to zase nechcú, protože zase myslím, že najtěžší špicu z někých. Objektív, aby ti nepraskal. Dobre, počas ste si vybrali. Slnečko svietiš, teplo je. No jestli podle délky, samozřejmě. No, ale to chci že třeba tady ty lehké, ty 5,5, jo, jejich tabulky jsem nikde nenašel. Jo? Oni tabulku nemají, akorát vím, že tam psali, že je to od 35 do 70. Toto z toho vystropil, tak normálne po 10 metroch ten šíp. Brako, nemá vlka, nebo sa Nie, možno má aj líšku. sa nechcel z tej zeme postaviť ani Ešte? Nie, stačí. máš november. Marka Sklenára som nemal. Dá si hlavu len takrivo. Prosím?
Že hlava bola dobre len na kryju. Dovolte, keď ste sa tu sústredili zase na tomto nástupovom place, my sme pristúpili k vyhláseniu výsledkov majstrovstiev Slovenska, minis, kadet a juniorov. Tento pretek sa neodohrával ako majstrovstvá Slovenska, pretože majstrovstvá Slovenska už absolvovali v Rajeckej Lesnej a vlastne tento závod sa nazýva, budeme nazývať pre nich ako pretek o kúpeľnú oplatku Trenčanských Teplíc. Takže my sme pristúpili k vyhláseniu kategórie Hunter, juniori, tretie miesto Veronika Mercelová. Druhé miesto Richard Kulakovič mladší. Prvé miesto Viktor Janrík. Ďalšiu kategóriu Hunter, v podstate boli dvaja súťažiaci kadet a minis, tak sme ich dali dohromady. Prvé miesto v kategórii kadet Zuzka Valentová. Prvé? Prvé. Prvé, tak má zlato. Tak, druhé miesto minis postaršený na kadet Tomáško Krútek mladší. Tomino, gratulujem ti. Tuto sa mi dívaj. Sem sa dívajte. Tomáš domu. Vrátiš do špajze. Tatko, čo si... Dobre. Dobre? Dvaja? Ďalej tu máme v kategórii TRLB kadet prvé miesto Pavol Šmíd. Pavol, vieš, čo sa patrí? Rozdeliš sa s oplatkami. Čo ty chceš? Tam máš cigáre. Poslednú kategóriu, čo sú juniori a kadeti, máme TRRB. A teda boli dvaja juniori kadet, tak sme kadeta postaršili na juniora. A prvé miesto získava Barbora Kolárová. Druhé miesto získava Peter Gatiel, ktorý je dokonca teda kadet a skončil na druhom mieste. Jo, máme Gatiel. Ale súťaž bodov. Takže tretie miesto Marek Havaši. Teraz by sme pristúpili k vyhláseniu výsledkov majstrovstiev Slovenska pre rok 2007.
Druhé miesto Lenka Molnárová. Kde je Lenka? Tak manžel ju nahradí, prevezme cenu. Gratulujem, Lenka. Lenka, len tak ďalej. A tretie miesto Karin Petríková. Kategória TRRB muži. Majster Slovenska pre rok 2007 stála Igor Zajac. Jaké prekvapenie, Igor. Gratulačka. Tak bolo. Veľký frajer. Druhé miesto Jaroslav Štych. Ale ho! Tretie miesto Karol Molnár. Ďakujeme. Ďalšia kategória TRLB. Prvé miesto Eva Kisoňová. Hej, ten sa má. Ale ty musíš všetko poskávať. A nechodíš. No, bola som si dať kópy. Gratulujem. A kto ťa zobudil? Len áno, jedna. Kategória TRLB muži. Majster Slovenska pre rok 2007 Jozef Adavička. Druhé miesto Vladimír Sobota. Gratulujem. A tretie miesto Marek Petrík. Gratulujem. A tá je rozdelená teda na mužov a seniorov, takže začneme seniormi. Ako majster Slovenska seniorov na 50 rokov sa stáva Rastislav Žídek. Ďakujem. Gratulujem. Druhé miesto získal Milan Nemec. Moja maličkosť. Čo si, aby mi dal prvú tú fľašu? Som ti chcel dobre. No? Ďakujem pekne.
Toto máte za ovečky v tej taške. Tak v kategórii CU muži prvé miesto majster Slovenska sa stáva Juraj Pagáčik. Druhé miesto ako druhý v poradí sa stáva Miloš Borovička. Počkaj, semafor. Konečne sa smeješ, Borovica. Miloško, aj tuto sa pozri. Robert Lukáčik. Robert Lukáčik. Prvý pretek, tretí, to nemôžeš byť hneď prvý. Robo, gratulujem. Ďakujem pekne. Ale šťastie by sa nevri, no. Kategória Kuší, ZRB. Majster Slovenska pre rok 2007 sa stáva Anton Mihál. Vidíte, že furt je istý. Musí byť tam nejaká... Nej sú lidi. Na druhom mieste sa umiestnil Michal Boguškár. Kategória Hunter ženy. Prvá sa umiestnila Zuzana Drobná. No a teraz... Nešpekuluj! Povedz to! Povedz to! To môžeš povedať ty. No, v kategórii Hunter víťaz pretekov sa stal Mrvík Jiří. Tomáško, zase rovnako. Majsterstvo to už teraz. A teraz to najlepšie. Počkaj, ostan tu. Ja si tu nebol sám. Ďako, že si nevyhral. A prvé miesto majster Slovenska v kategórii 3D. Hádajte, kto sa stal? Nevieme. Tomáš Krutek. Tomáško. Cenu není, že nezostala. Oni boli len dvaja? Druhé miesto Richard Polakovič. Kde som dal ten papier? A tretie miesto. Počkaj, bronzová. pre Boha. Juraj Jamrich. Ale hoď ho. Odstup od kamery. Prečo nemohol? Krutek, prečo
Prečo by nemohol mať Moravy titul? Prosím, na oficiálnom hovore nepreberať. Až na zasadnutí výboru. Tak to prebereme. Nemali sa odtrhnúť. No. Orlík, podaj kote. Tak sa tam aspoň sám. Nie to. Ešte tu máme kategórie barbov, áno. Takže v podstate víťaz pretekov kategórie barbov muží René Sojers. Gratulujem. Druhé miesto Jozef Jelínek. Ďakujem. Prosím vás, stalo sa ujímavé opatrenie. Ešte TRRB, majster Slovenska bol vyhlásený, ale víťaz pretekov sa stal pán Grundel. Ešte kategória barbov ženy na prvom mieste sa umiestnila Jitka Vlasáková. Na druhom mieste sa umiestnila Viera Majerová. Dve ste boli. Tak prvá. Aj prvá opla. Takže týmto sme vyhlásenie výsledkov ukončili. Ja by som poprosil tu na pána predsedu nášho klubu, aby sa s vami rozlúčil a ukončil tento pretek. Nech sa páči. No čo k tomu povedať? Ja si myslím, že sa vám pretek páčil, že trať bola slušná. Áno, druhé kolo boli tam nejaké výhrady na dĺžku. No a ďakujem za to, že ste dodržali tie bezpečnostné predpisy, že sa nikomu nič nestalo a dúfam, že sa zdraví dostanete domov a na budúce sa teším na stretnutie. Ďakujem.
Ďakujeme usporiadateľom za krásne Žitko, prosím ťa, hento, áno? Ja, to nech sa popaj to. Chcete s tými autami? Potrebávaš? No, my ideme ešte, my ideme ešte. Páne, majte sa krásne, dovidenia. Dovidenia, majte sa dobre. Ďakujeme. Áno, máme. No, tak si zoberieš luk, dobre, kulec a úlo. Dobre? No čo? Dobre. Dobre. Ešte máme tam Ja, tak poďte sa venovať, boha, je čas. No tak ja idem zariadiť, čak. Nie, stačí, lebo sme mali... Áno? Čau. Aj sa, ahoj. Dovidenia, máte dobre. Haló. Dovidenia. Čakám. Nie, prepáč. Dochádzate aj iní chalani, vytočili aj iné bary. Šťastnú cestu. Čau. Tak počíme. Ideme baliť, do večera. No, to poznášajú, nie? To je dosť. Tie bodovačky, kto to chcel ešte? Výsledkov. Chalani, kto včera uvrel? Jožo, však mne to iba pošleš, hej? Jasné. Kde mám Laca? Potom nezaudí, že bereme malého prúteka. Áno. Také trošku dlhšie, ale dalo sa to. On ich tam nemal 50, toto vydlikajú len také ruky. Kamarát teraz kúpil NC stroj v 5 osiach obrába. Áno. A Agát by bol dobrý. Stačí jedna elektrická gitara, stačí. Národný výbor. Kolobežky. Kategória kolobežky a kuše sú krupáče. Momentálne nič, neskúšame zrývať čas. Miloš, kolobežky. Víno je z tebe hudeba. Keď sa nemodlí, postav se hajnicu. Ešte ten prsten dostal si. Ale to som mám slova si triať. A na mne se Grupy Grad Barbanšík Brovička.
zobrať? Ja byl nabízený táborák. Co tam máte? Dobrú ruškovicu. Telefónik? Je to? Jako vydáme svorek Oho! tak týždí nosí. Sombrero máš Ja môj zlatý. Áno. Otáčka vľavo, pravo. To bola normálna gitara, vieš, ako len to dali hlavne, že budem kto to videl? No nie, to bola takáto gitara. Ale... Áno, originál rezofonika, len... Originál rezofonika len na zdravie. Céru. To je ty céru. Musik bolo, nebolo by zlé. Ale už, až máš nejakú novú, toto si nemal. A vrátiť se k máme za zvyklou těl. Žijte v nové letu, by se nikdy nebyl. Zatrať jsem si volně a dal si směr. A zapravo je dála směr. Rozslední hvězdách se zdávala. A máme vrátky vždycky pán. Rozslední hvězdách se zdávala. A máme vrátky vždycky pán. Proč můj si náhodně nejde. A vína jich, když si já na sebe. Proč malinko je hlava černýho bolí. A proč míra, co má v hlavě, už nebolí. Proč malinko je hlava černýho bolí. Proč míra, co má v hlavě, už nebolí. A teraz pre Benčo.